Dobrý den, pánové. Děvčata hned přijdou. Ale musím vás upozornit, že 4 a 7 nemají dobrou náladu. Jakou náladu? Nálada do profesionálnej prostitúcie nepatrí. Prosím. No daj nastúpiť, dievčatá. A nech majú natreté huby. Áno, dievčatá! Potrebujeme vybrať najlepšiu bordelmamu. Bordelmama. Bordelmama sa už v Praze neříká. Je to staršie slovo, jak Praha. Dievčatá! Toto je... co? Kolobiežka. Ježiš, odnes to von. To je moja. Pár zrada. To je všetko? Ktorá je 4, ktorá 7? Jaj? Takže vy nemáte náladu na lásku, hej? Bajte sebe veci a von. Tempo, tempo! Von som povedal! Dávaj. Nemajú náladu. Teta Marta? Teta Marta? Lukáš? Si strašne vyrástol. Ja som toľko nevidel. Ne, ako my se známe. Teta Marta,